Vítam vás v relácii Sexy v pohode, na pláži aj na vode, v mimoriadnom špeciáli. Dneska sedím, pretože chcem dať tejto správe úplne iný dôraz. Na internete sa rozmohli online hejteri. Ich cieľovou skupinou sú gejovia, Rómovia, mamičky na Facebooku postujúce neustále fotky svojich ratolestí. Maďarská menšina, dokonca aj hipsteri popíjajúci sojové latte. Pre niekoho je to skracovanie a spríjemňovanie si osamelých večerov alebo kompenzácia malého vtáka. Pre niekoho je to dôvod slzavého údolia. Jedno je však isté, že pre obete online hejterstva je to ako keby ste im sypali sol do rany. Čiže veľmi nepríjemné. Ak ste aj vy svedkami online hejterstva, prosím vás označte príspevok hashtagom masturhate alebo po slovensky riežkou masturhate a čakajme, kým príde na tohto psa mráz. Ako sama hovorím, hejter, buď radšej skater, alebo nehejtujte na internete, robte to ako priemerný Slovák s katolíckou výchovou, čiže poza chrbát. Pre reláciu Sexy v pohode, Evelyn.